Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude taký prehľad, len rýchlo prejdeme na market a budú tam nejaké dve, tri správy. Myslel som, že ani nebudem robiť video, ale prišlo mi niečo, čo vám, vás chcem o tom informovať. Viac veci si povieme na livestreame. Chcem sa vrátiť ešte k zo pár veciam skrz toho, že tu nie sú správy, čiže môžem sa teda vyjadriť. Niektorí z vás mi teda píšu viac, vo viacerých videách, keď dám nejaký thumbnail, hej, alebo ten, ten, náhľad, keď tam niečo napíšem, buď negatívne alebo príliš pozitívne, tak mi píšete, že vás to nebaví alebo že celé je to zlé a neviem čo. A ak sa riadite podľa toho, čo je napísané v tom thumbnailse, tak robíte veľmi zlú vec, aspoň čo sa týka YouTube, skrz toho, že je veľa takých tých clickbaitov. Moje veci nie sú clickbait, alebo teda snažím sa, aby to nebolo clickbait. Väčšinou vyberám nejaký text alebo začiatok toho, celý, celý nápis toho článku a to potom len um, preložím a dám si do thumbnailsu, ale nereprezentujem to môj názor. Hej. Je, to, je to predstava nejakého článku, alebo teda vyjadrím sa na nejaký článok, na nejaké dáta <kým> a to dám prakticky v tom thumbnail. Môj názor je, že a ja som o tom aj stále informoval, aj keď som napísal takýto post, že možno sa blíži koniec bear marketu, aj tak, alebo koniec bull marketu, pardon, aj tak som si nakoniec vyjadril svoj názor, že si nemyslím, že začneme teraz už iba tankovať smerom dole, aj keď tá korekcia na väčšom time frame by bola veľmi potrebná. Čiže ak sledujete a ak usudzujete a komentujete moje video skrz nejakého nádpisu alebo len nejakého začiatku, tak to potom viem, že vôbec nesledujete môj kanál. Dobre, čo sa týka Twitteru, určite tam príďte skrz toho, že dávam viacero postov a veľmi ma potešili ľudia, ktorí tam písali, že si vytvárate aj svoju vlastnú stratégiu, riešite svoju stratégiu s viacerými tradermi alebo zoberiete si tie najlepšie veci. To ma veľmi baví a som veľmi rád, že ľudia sa pripravujú na trading. Viem, že veľa ľudí nebaví trading, viem, že veľa ľudí odsudzuje trading skrz, neviem, páky, hej, že to je. Viem, že to je nebez vec, ale zase s tou pakou to netreba preháňať. Um, ale myslím si, že za pokus nič nedáte a hlavne keď viete tradovať uh, s nejakou sumou 20, 30, 40 dolárov, čo prakticky tradičný market, keď idete na Forex, keď idete na akcie alebo na hoc akú inú stránku, uh, tam sú účty po väčšine, niekedy boli dvojtisícové, že minimálnu hodnotu ste museli len na 2000 a viac a neviem, že či to náhodou teraz neposunuli na, na 10 tisíc, tie, tie napríklad Saxobank to takto malo, a ITORO e tam je, mám taký pocit, že základ od 400 alebo 200 eur, neviem, ale tam mám taký pocit, že páka ani nie je. Čiže tam je skôr také investovanie. Čiže je to vynikajúca príležitosť na, pripraviť sa na nejaký pád, mar marketu, ak teda príde, čo si ja nemyslím, že príde hneď zajtra alebo na pozajtra, aj keby sme mali zažiť nejakú väčšiu korekciu, podľa mňa pokiaľ sa držíme nad hodnotou zhruba nejakých 38 tisíc dolárov, vysvetlím, že prečo, tak by to malo byť úplne že v pohode. Hej. Myslím si, že máme kopec priestoru na to, aby sme narásli s tým marketom. Dobre, čiže ty, čo ma posudzujete podľa tamnailov, robíte zle skrz toho, že ja tie tam si proste neznášam, hej. A celkovo niekedy to musí byť také klik skoro klíbejtovské skres toho, lebo proste YouTube tak funguje, hej. Dobre, ďalšia vec, o ktorej som chcel informovať všetci, čo ma sledujete a ktorí chodíte na môj kanál, bum! Nevidno to. Dobre, super, nevidno to. Prišiel mi SafePal. Pekná krabička, vyzerá celkovo dobre. To zariadenie je pocitovo veľmi kvalitné. A prišli aj s takým, že dali takúto handričku na sklo, keďže ten predný displej je asi sklo alebo teda plast, čo je celkovo pekné, v krabičke máte len prakticky nabíjačku a takéto zariadenie, hej, neviem či to bude vidno. Dobre, ono to vidno troška. Čiže majú tam ten taký, taký displejik, hej, podľa ktorého sa viete riadiť, alebo teda um, sú tu také šípky hore, dole, hore, dole plus OK button. Zatiaľ vyzerá fakt, že vynikajúco spojenie, veľmi jednoduché s aplikáciou, čiže ak máte stiahnutú softverovú peňaženku, soft peňaženku, tak len si to prepojíte QR kódom, ktorý sa zobrazí tu na, na zariadení. Veľmi jednoduché zariadenie, musím sklamať kardanistov, kardáno tam zatiaľ ešte nie je pridané, prakticky všetko nájdete, všetky kryptomeny sú tam, ktoré sú na tej hardware verovej peňaženke, čiže na tej softwareovej peňaženke. Čiže e, to, to, takto vyzerá ten základ, plus tu viete adnúť ešte zo pár kojnov a tými sú... E, Tých koinov je trošička viac, ale sú to také koiny skôr z toho roku 2017, ale máme tam aj Kusamu, aj Polkadot, aj Harmony, čiže toto je hardwareová peňaženka. Plus si tu viete, ak dáte add coins, tak tam viete doplniť nejaké it tokeny, čiže kompletne všetky ERC tokeny viete uložiť práve do tohto daného zariadenia. Ako som hovoril, že zatiaľ to funguje celkovo v pohode, ja tam ešte len idem naskladať nejaké kryptomeny, aby som teda mal s tým nejakú skúsenosť zatiaľ proste nemám čo tomu vytknúť. Trezor, že vraj sa chystá s nejakým novým zariadením, čiže ja skôr podporím, alebo teda nehovorím, že, že táto je zlá peňaženka, ale ja celkovo a, a hlavne teda E extrémne veľa otlačkov tam nechávať, čiže toto sa mi, troška sa mi to nepáči, ale čo sa týka toho čudlíka, tej navigácie, musím povedať, že tá navigácia e čisto skrz tohoto zariadenia je oveľa príjemnejšia, než je Ledger Nano a než je Trezor, hej. Čiže tá ovládanie, to ovládanie na tej čudlíky je fakt, že oveľa priateľnejšie, aspoň teda pre mňa nešťukať po nejakom plastovom displeji, čiže zatiaľ to zariadenie e fakt, že vyzerá celkovo veľmi zaujímavé, veľmi pek neobal Dobrá aplikácia, hej, zatiaľ som nemal ani zlé skúsenosti s tou ich peňaženkou, čiže len taký, než rýchly update, keďže to trvalo trošička dlhšie. Celkovo to došlo už viac ľuďom, čiže dúfam, že ste spokojní. Ja budem sa snažiť kupovať skoro každú jednu novú peňaženku, teda čo príde a hlavne sa teším. A dúfam, že proste nejaké nové peňaženky, ktoré vymyslí Trezor, eh, tak, že prídu s niečím iným, hej, aby to ne, nebolo také, ako, ako ten eh, Trezor, aj keď je to, to ich najlepšie

sekundičku, to máme ešte prázdne, ešte som to stále ne, nestihol doplniť, prakticky to je ich tá najvyššia rada, čo tiež vyzerá vynikajúco ten trezor, ale proste, hej, na tom displeji ja mám, hej, takýto palec, že pokryjem jeden, skoro polku displeja, hej, čiže to ťukanie na to miniatúrne, miniatúrne poličko je dosť katastrofálne, čiže ja by som skôr prijal, aby konečne začali, by, začali robiť pe, hardwareové peňaženky trošička väčšie, alebo aspoň minimálne s takou, s takou, možnosťou hej, ovládania normálne na ťukanie, alebo teda dodať k tomu, dokúpiť si nejakú externú, externú klávesnicu by bolo úplne super. Hej. Čiže dúfam, že sa aj v tom pohnú. Nie je všetko je najlepšie, čo je malé a hlavne nie pre nás, čo sme, čo máme hrubé, alebo teda tučné palce, čiže a prsty, čiže asi toľko k tomu, ale obezerenie, myslím si, že veľká dôležitosť je mať hardwareovú peňaženku táto hardverová peňažka no, určite vyhráva aspoň teda zatiaľ e, cenou, aj keď mám taký pocit, že Ledger Nano S je oveľa lacnejšie, alebo teda, že je lacnejšie. Dobre, Čiže toľko k tomu, poďme teda na, pozrieť sa na chart. Hej, čo sa tu týka, tak market nám vyzerá asi tak, že sedíme na hodnote 1,7 bilióna do, e, dolárov, BTC dominancia 58,4%, čo sa marketu týka, tak ten je vtála ešte v mínusových číslach, e, najväčšími výťazmi dneška a, oh, a teda stúpa neskutočne. Hej, e, mám taký pocit, že včera... <coughs> mali svoje nové old time high na 10 dolárov a dnes je tam na hodnote 12,75 dolárov, čiže úplne bláznostvo ako rastie a celkovo rastie aj tá daná platforma. Dent, Lisk, IOTA, IOTA hlavne po tých správach, že celkovo prerobia tú svoju, ten svoj kryptoprojekt. Bitmax token, Filecoin, Harmony. Harmony teraz dostalo, alebo teda mám taký pocit, že niečo okolo ich kódu, že niečo od ITER developerov zobrali nejaký kód, na ktoré nemali povolenie, čiže majú tu odstrániť zo svojho kódu, čiže uvidíme, ako dopadne tam tá blamáž, um, alebo teda či sa to rozvinie do väčšieho problému alebo nie. Uh, dobre, čo sa týka najväčších uh, loserov dneška, tak tu máme sajakon Floor, Terra, uh, Ecomi. Uh, niekto sa ma pýtal ináč, že či ja investujem a riešim, alebo teda rozmýšľam nad Ecomi. Ja osobne nie, aj keď viem, že je potom obrovský hype. Uh, ja som pozeral na tú ich platformu, ja som ju otestoval a celkovo... Myslím si, že je to také celé pretlačené, hej, celkovo tá NFT sféra. Mne dáva logiku napríklad uh, Sourer alebo NBA uh, Top Shot, hej, aj keď ja nie som príliš na NBA, čiže tým pádom ma veľmi nie tak zaujíma, ale uh, také aj to využitie tých NFT čok alebo do budúcna aspoň, aby to dávalo význam, ale um, také, čo ja viem, neho nehovorím, že to je zlý projekt, hej, že celkovo to tam majú vyriešené tá ich uh, aplikácia, fakt, že uh, veľmi v tejto dobe nevyzerá vôbec, že majú niečo spoločné s blockchainom a s kryptomenami nie je pomalá, čiže to, to majú obrovský plus, ale proste sú to NFT, kde ľudia zatiaľ teda ešte preplácajú ohromné, ohromné peniaze, čož nemusí dávať každému logiku a mne to celkovo nie príliš dáva logiku, hej, platiť obrovské peniaze za nejaké NFTčka, a teda poďme na market, čo sa týka marketu, tak tu máme nádherné zatiaľ teda signál na štvorhodinovke je to táto sviečka, ktorá ešte nie je uzavretá, uzavere sa o 3 hodiny, čiže treba si dávať bacha a hlavne skôr z toho, že sme práve na stovke, čo sa 4 hodinovky týka, preto si dávate bacha a ja som o tom aj tweetoval alebo v predchádzajúcom videu som rozprával že môžeme mať pekný push a ja som naskakoval na 45 keď trošička skôr, alebo teda skoro skoro úplne pri tom odraze, keď sme sa odrazili práve od to hodnoty, čiže ja som naskočil počas tej trošička väčšej volatility na markete a stále držím ten trade, ale už mám posunutú stop, stopku tak ako stále na 10% do plusu s tým, že uvidím, že čo tam nastane, ale celkovo aj na tej dvojhodinovke vidno, že zatiaľ sme teda pod všetkými ima čo čož nie je dobrá správa pre Bitcoin, potrebujeme volume, potrebujeme to, aby tu prišli objemy a aby sme začali stúpať smerom hore, čož tu zatiaľ tie objemy nie sú, čiže uvidíme, že či sa dokážeme preraziť vyššie alebo nie, alebo že či to bude rejection a odmietnutie toho daného marketu a, na, a budeme nasledovať nižšie, čo sa 45 minútovky týka. 45 minútovka vyzerá celkovo dobre, už ju tlačí 21 a 30 smerom hore, čiže ja si počkám, fakt nebudem uzatvárať ten daný trade a hlavne teda keď je v pluse, nebudem v tomto markete sa, alebo teda hľadať nejaký short, nejaký dlhodobejší short, hej, čiže ja skôr pozerám na to, že stále sa snažím longovať, aj keď tento maličký short som zobral, ale aj preto som na Twitter dával také, takú malú hodnotu, hej, ktorá reprezentovala 4%, 4 pohyb, kedy som rozprával, že beriem si prakticky profit, alebo teda dávam si ten trailing stop loss na 53 250, necelých 4,5%, čiže um, uvidíme, hej, teraz je ten market fakt v tom, že sa rozhoduje ktorým smerom ísť, ako hovorím vynikajúce, že sme, že dostávame signál na 4 hodiny, keď takisto aj stochastik RSI sa nám točí, ale zase sviečka nám sa uzatvorí a otvorí sa ďalšia až o 3 hodiny, plus aj ten nový indikátor nám nasvedčuje to, a tu som si zobrazil túto hranicu toho 1,5 bodu, na, dobre, necelých 1,5 bodu, kde sa po väčšine market začal postupne otáčať, alebo keď sme teda došli naspäť na tieto hodnoty, ono by to malo byť na od 1, od 1 do minus 5 zóna, ja si to musím prekresliť a od, od, od tých hodnôt po to reprezentuje otočenie toho marketu a celkovo aj tá palička už nie je, je červená, ale oranžová, čiže znamená to zmenu trošičku momenta, čiže uvidíme, že ako to dopadne. Dobre, čo sa týka tej 38 tisícky, čo som spomínal, tak je to presne tá hodnota, alebo zhruba zatiaľ je to tá hodnota okolo tých 38 tisíc dolárov a je to weekly chart, alebo teda týždenný chart, kde nám to reprezentuje prvú, prvé EMA, alebo prvý taký support a to, to, je presne na hodnote zatiaľ teda na 38 900 dolárov, čiže pôjde to na 39. Dúfam, že sa to potiahne, alebo teda najlepšie, úplne najlepšie, čo by mohlo byť pre Bitcoin je, ak by sme si vytvorili nejakú zónu. Ak by sme nestúpali, ak by sme brutálne nepadali, ale ak by sme boli v nejakej zóne, už nech to bude napríklad teraz tých, čo ja viem, 53 do nejakých 60 tisíc dolárov, bolo by to úplne skvelé, ak by sme si vytvorili zónu a fakt, aby si Bitcoin trošička vydýchol. Aby to bolo to volium, ale aby sme sa určite pohybovali v nejakom rozhraní skrz toho, že ten weekly chart, fakt, že sme strelili tak, ako ešte v živote sme nestrelili a od, toho, od tej 20%, jednotky ema sme, alebo teda od každej jednej ema sme, sme proste riadne, ale že riadne utekli. Čiže fakt, aspoň čo sa weekly chartu týka, tak taký reset by vôbec, ale že vôbec nebol extrémne zlý. Čo sa týka daily, tak daily vyzerá fakt, že tiež už um, trošička lepšie skres toho, že tu máme nejaký reset, alebo tento pád, alebo táto korekcia nám zresetovala trošička viacero hodnú, čiže a, ak by nasledoval nejaký, um, nejaký pád možno na hodnoty zhruba nejakých až na tých 42, na túto hodnotu, bolo by to celkovo pozitívne. Alebo teda aspoň hej, na nejakých 45 bolo by to fakt, že skvelé celkovo tá predikcia toho trojholníka, ktorý prepadol, tak nám zobrazuje a zaznačuje hodnotu nejakých okolo 48. Mám taký pocit, že to bolo, čiže čož by reprezentovalo áno presne tu 55 ku Čiže to by bolo tiež dobré, ak by sme tam ešte pokračovali s tou korekciou. Zatiaľ to teda tak nevyzerá, ale ja dúfam, že by mohol prísť nejaký leg down a úplne by sa vyplnil tento, tento pattern, hej, toho, že by sa nám fakt, že dobre zresetovali tie charty a celkovo na daily charte by to nereprezentovalo lower low, na čo prakticky naráža práve tento post, kde je rozpráva o tom, že tradery sú v neistote skrz toho, že sa nám vytvora, vytvára nižšie low alebo nižšia spodná hranica, čož ja s tým neprili súhlasím, keď pôjdeme na daily chart, tak sa pozrieme, že tá najnižšia hodnota alebo tá, tá signifikantnejšia nižšia hodnota po korekcii, po tejto korekcii bola na hodnote nejakých 42 000. Čiže keď pôjdeme na 48 000, bude to úplne v poriadku skrz toho, že to low predchádzajúcej, z predchádzajúcej korekcie, prvé bolo tu na, na tej 30 000, ďalšie bolo oveľa, ale že oveľa vyššie na 45 000 a potom sme mali rast. Čiže pokiaľ nezažijeme fakt, že lower low z predchádzajúcej korekcie, je to úplne v pohode a ja nepríli súhlasím práve s týmto daným čartom, hej, čiže. Alebo s týmto daným postom. Dobre, čo sa týka pozitívnych správ, tak ako som vám hovoril, že ja si vôbec nemyslím, že by sme um, nemali dosiahnuť nejaké úplne šialené hodnoty, tak tento chart nám Velocity nám poukazuje measurement medzi tradičnou ekonomikou a BTC čiže koľko či sa BTC um, alebo teda že či ľudia čo robia transfery sa pozerajú na Storo Value alebo s ním začínajú viac platiť a to nám naznačuje že stále sa ľudia pozerajú na Storo Value a plus ešte tento indikátor Reserve Risk ktorý nám naznačuje a krásne poukazuje keď si všimnete tu na tento chart že sme prakticky v tejto hodnote kde prakticky prakticky ten pík, alebo každý jeden pík a každý jeden top marketu vyšiel z tej červenej zóny a tu nás si môžete všimnúť, že presne v týchto daných hodnotách, ako sme teraz z historického hľadiska, sme boli na 4000 a od tohto bodu sme dokázali výjsť až mimo toho daného pásma a vtedy to reprezentovalo ešte znásobenie tej sumy, na ktorej sme práve teraz o 4,75 násobku, čiže ak by sa história mala opakovať úplne, že dovodky, tak z 50 tisícovej, respektíve zo 60 tisícovej hodnoty by sme mali ísť niečo na hodnoty 237 240, 250 tisíc dolárov a to je presne tá hodnota, čo si myslím, že Bitcoin by mal v pohode vyplniť, keďže viacero ľudí, viacero tých on-chain analytikov a takisto aj traderov vidí ten level, že by sme mohli vystúpiť alebo ten vrch, tej vrchnej hodnoty, tie stále realistickejšie hodnoty, zhruba niečo na tých 250, 280 80 tisíc dolárov a prečo by to mali dokázať alebo prečo by Bitcoin sa mal tam ešte potiahnuť je nádherné výbery. Po každom jednom dumpe prichádza tá istá vec, tá, tie isté indikátory a to sú práve tieto indikátory, ktoré naznačuje Glassnode. Výbery z burs vyše 9 tisíc Bitcoinov sa vyťahlo počas toho dumpu z Coinbase a to iba v jednej transakcii, čiže niekto si krásne, ale že krásne nakumulá. Podľa mňa skôr nejaká inštitúcia a takisto je to zobrazené aj v tomto čárte 14,6 tisíc bitcoinov bolo vybratých z Coinbase za poslednú hodinu, úplne bláznostu hej, vidíte, že te, ten dip proste bude vykúpený a uvidíme, že ako to zasiahne práve ten, ten trading alebo ten chart. hej, celkovo ako som hovoril, treba si dávať bacha na, na tie imei ale keď sa pozrite na takéto správy hej, možno práve takéto správy potiaž Bitcoin smerom hore. Ďalšia pozitívna správa, Maročania tí dokupujú Bitcoin aj napriek tomu, že proste vláda tam zakázala Bitcoin, zakázala vlastnenie, zakázala tradovanie a aj napriek tomu na peer-to-peer -to -peer burzách sa poukazuje znásobenie toho volium a to je presne to, čo hovorím, že pokiaľ nezastavíte internet, pokiaľ nevypnete internet, proste Bitcoin nie je len tak, že Dobre, ja si ho vypnem. Keďže máme VPN, keďže máme burzy, ktoré fungujú na a v rôznych iných štátoch a z hoc akej inej krajiny, pokiaľ máte internet, sa viete k tým e, dostať. Čiže asi toľko k tomu. A ďalší posledný článok, tiež zase pozitívny článok ohľadom mining. Bojny, e, stále viac a viac spoločností sa snaží dokúpiť čo najviac ASIC minerov, čiže táto sieť bude len narastať a čím väčšia bude, tým bezpečnejšia bude. E, to je moje video na dnes. E, dnes už určite s ničím nepridem, teda ak sa nie niečo kritické nestane. Zajtra máme livestream, určite si pozrite ten predchádzajúci livestream. Viem, že veľa ľudí alebo teda zo so pár ľudí mi na Twitteri napísalo, že čo to znamená, že keď idem do pozície, prečo nevysvetlím, že či short alebo long. Keď, keď opisujem short, alebo keď rozprávam o tom, že vyzerá, že market padne a poviem vtedy, že nastupujem do marketu, tak by ste logicky mali dôjsť k tomu, že čo, čo vlastne chcem ja riešiť. A ďalšia vec, to, čo ja riešim a to, to, ako sa ja pozerám na market, ja mám určenú svoju stratégiu a vy by ste mali mať určenú svoju stratégiu, nikdy by ste nemali počúvať nikoho a je úplne jedno, že či sa tie um, trady daria, aj keď na Twitteri píšete, že uh, celkovo sa vám vďaka mne darí, čo som veľmi rád, ale určite by ste sa mali spoliehať aj tak sami na seba a tie informácie na tri alebo tie moje tweety mali by byť čisto a čisto len informačná vec pre vás nie nejaký zásadný vstup do marketu. Dobre ja vám ďakujem za každú jednu podporu, ak chcete, určite ma podporte nejakými tými kryptomenami, linky sú v diskripcii na moje peňaženky dlho, ale že dlho som nevidel žiadny, žiadny bitcoinik na moje peňaženke, alebo teda litecoin a ak sa nájde nejaká veľa ryba, čo chce donatnúť jeden bitcoin, tak určite link v diskripcii, vidíme sa v live streame teda už zajtra a ja vám zatiaľ teda prajem príjemný večer, čaute.